Ahojte, grüß Gott, neboli willkommen. Dobre. Anyways, prvýkrát robím takto voiceover na YouTube a takto. To budú teraz celkom také dlhé klipy cez minútu, kde tu bude hlavne video z cesty, zo Salzburgu a chcel som tu niečo hovoriť, nech sa tu zase až tak nenudíte. Taký menší fakt alebo taká zaujímavosť je to, že v Salzburgu sa narodil aj samotný Mozart a je tam dosť veľa takých tých souvenir shopov a dokonca je tam aj to teraz bolo pri došlom klipe. Bol tam vlastne jeho dom, v ktorom aj býval. Prvá časť tohto klipu bude hlavne zo Salzburgu a ďalšia bude z Hallstadtu a už o pár sekúnd uvidíte aj to, čo som si zbalila do takej carry-on tašky, do takého carry-on kufriku a video bude za 3, 2, 1... Tento náš rakúsky trip bude trvať 3 dní s tým, že začíname dnešný deň v Salzburgu, ale dlho tu nebudeme, lebo ráno už ideme preč a ideme do Hallstadtu. Hallstatt bol vlastne dôvodom, kvôli čomu sme vôbec do Rakúska išli a ja som najprv bukla Hallstatt, až potom som bukla neskôr Salzburg, lebo reku, že však ideme do Hallstadtu. A Hallstatt je celkom od Bratislavy ďaleko a reku Hallstatt a Salzburg sú od seba nejak tak hodinu autom. Sice my sme išli vlakom, ale nevadí, ale tak to by išiel autom, tak to máte reálne ani nie možno hoďku Salzburg a Hallstatt. Myslím si, že sa oplatí vidieť aj jedno, aj druhé. Ja som nebola nikdy v Salzburgu ani v Hallstatte, takže Hallstatt je poznám hlavne z Pinterestu ako rozprávkové čarokrásne. To nie je mestečko, to je skôr fakt taká dedinka. V úpätí rakúskych Alp, horúca čokoláda, snežik a fakt taký ten cozy vibe. Rekapitulácia. Prvý deň Salzburg, druhý deň Hallstatt a tretí deň už ideme domov. O nejakej druhej nám ide vlak naspäť domov. Ešte predtým, ak začneme s vybalovaním, tak ak vyzerám zle, lebo už teraz ja cítim, že vyzerám zle, aj keď tak možno niekto nevidí. Je to tým, že som stála o 4:00 a som maximálne vyčerpaná z posledných dní a ledva žijem. Ale cestujeme. Sme teraz na tripiku, cestujeme, ideme si to čo užiť. Alrighty, môžeme ísť na What's in my XS carry-on suitcase. Niečo také. Môže byť niečo také. Inak toto je tiež na spôsob carry-onu, takže kľudne, no ja už si budem na toto brávať. Ja som si doteraz brávala takú čiernu tašku, ale už takto ja na cestovanie. To je, ja sa s tým vláčiť nebudem. No, pardon, ale mám trošku potiaže s týmto suitcase, lebo mi to niečo nefunguje. Toto by som nesla, keď mám nejaký suicide, alebo American Tourist, alebo Rimova, no? A to sú kufríky za dobré sumy. No, dnes som chcela vyjadzovať za malý kufrík, neviem koľko peňazí a raz si radšej kúpim ďalší kapať zo Zary. Priority, srandujem. Nedobre, stačila. Samozrejme mám tu mám tu dokumenty vytlačené, akože nič tam nie je také osobné, takže aj keď toto video vydám, tak nemôžete si to aj tak uplatniť, tento QR kód. Zobrala som si aj túto moju mini žehličku, ktorú samozrejme využijem. Fakt toto je úžasná spratná žehlička. Jedna vec je na nej taká, že je dosť ťažká. Ona môže mať s môjim odhadom a s mojou úžasnou matematikou, môže mať podľa mňa také 3 kg. Môže mať 3 kg, 5 kg to už by bolo viacej. Takže pokiaľ cestujete, ja som si cestovala takže aj do lietadla, no a tam som sa veľa najviac, lebo predsa len ako to nejaké závažie je. Ale nakoniec mi to prešlo, niekde som mala v Mníchove, nie. Ja som mala na Menorke asi cez skoro 2 kg ťažší kufor a ja som bola, že joj, no, že to bude, že už vidím, že to je zle a pani nás pustila, takže aj v Nemecku to bolo v pohode, aj v Španielsku to bolo v pohode, no počkať, to nebolo v pohode, v Barcelone, to som už hovorila. V Barcelone mi čaržili 42 € za to, že sa mi nezmestil mini, čo to bolo? Tá mini taštička do tej Ryanair priehradky. Ja to zopakujem, toto video nevidel. No bola som v Barcelone a že už proste ideme a všetky svoje kamarátov som už mala v lietadle, len ja som ostala medzi poslednými vonku. A ona, že aby som tam tú batožinu dala, že či sa ako tam zmestí. No a ja akože, ja vidím tú tašku a vidím tú priehradku. Nevychádzalo. Takže OK, aj tak to tam dám, takže bum, a to presne ako keby tam ostalo, že to ani keby som neviem čo, to sa proste nedalo. Tak tá baba, že aby som si vybrala nejaké veci, no. Viete, ako si ja budem vyberať veci. Takže, no 42 € za to, ale viete, tam to nejde proste, ja som tam nemal blbosť, ja som mala cenné veci, ktoré cenné. Oblečenie pre mňa cenná vec a ostatné veci, no, to by nefungovalo.
Takže dajte si pozor na Ryanair, lebo dokážu si zgusnúť, ale ako zase nie všetci, to záleží, že na koho natrafíte, lebo mne to doteraz akoby prechádzalo, ale ja som si to neuvedomila, som to nerobila na schvál, hej. Mi to až potom akoby doplo, že ok, že asi je to problém. Bol to problém, tak dávajte si pozor na to, aby ste neplatili zbytočne tieto peniaze. Na 3 dní som si zobrala 3 rifle, jednu hudičku, jednu hoodie a jeden tento rolák. Takže mám tieto modré, mám tento rolák, potom mám ešte krátke tričko, mám tu ešte potom milé tričko s dlhým rukavom, keď mi bola zima. A zobrala som si svoju Adanola hoodie, inak chcem si objednať aj kaki Adanola, akože v kaki farbe, lebo mám pocit, že toto fakt moc často nosím, ale toto je tak uný hoodie, milujem túto hoodičku. Milujem. Potom to mám takto poskladané, ale ja som urobila záber aj z vrchu, takže vy vlastne uvidíte, čo tu mám. Mám tu tieto modré rifle, sú dlhé, klasické tie straight, zo Stradivarius, neviem, však ukážem, čo budem, zo Strady a to sú tie D92. Mám ich inak veľmi rada, sú lichotivé postave, na to, že som nízka, tak mi tiež dobre sedia, že keď mám tenisky, tak nie sú úplne dlhé, mám 1,65 m. Mám 1,65 m pre referenciu, úplne mi to super sedí, za čo som rada, lebo fakt buď sú nohavice, no moc krátke, zase mi ako moc nestáva, ale buď sú fakt, že moc dlhé, no a to, čo my menšie baby nechceme. Ďalej tu mám takéto kožené nohavice, tiež zo Strady a tieto sú také, nie sú úplne, že k zemi dlhé, ale sú skôr také, ani nie, že kropnuté, ale tak semi-mid kropnuté, že niečo medzi tým. Toto je Strady, tuším. Jo, Strady. Takéto gaťušky. Mám tu samozrejme ponožky a spodnú bielizeň poznáme. Čo tu vidím, mám tu ešte tento analogový foťák, kde si musím minúť fotky. Ešte zopár, to mi ostalo 24. A ďalej sa mi tu zmestila aj kozmetika, samozrejme make-up, ale nešlo mi to už zatvoriť, lebo toto tu mám. Inak toto mám dokonca, že z H&M, ale spred pár rokov, ako by tu zaujímalo. Veci, ktoré sa mi nezmestili, tak som si to zamlen neoddala. A make-up a túto taštičku mám z Menorky. Takúto glamour. Teraz v priehradke, ktorá je zazipsovaná, tam som si dala dážniček, lebo inak ono aj pršalo a keby náhodou prší, tak mám dážnik, čiapku som si zobrala, inak toto som kúpila v H&M-ku asi včera, no bolo to v akcii, to stalo nejakých možno 6-7 eur, boli tam dobré akcie na šaly a rukavice. Zobrala som si tento biely, mám aj sivé, zobrala som si aj rukavice, takže taký set som si už kúpila, nech mám. Ďalej, takéto opasky som si zobrala, tento je z Primarku a tento je zo Stradivariusu, takýto pekný čierny. Dokonca sa mi zmestila som aj kabelka, takáto čierna, táto je zo Zalana alebo About You, ale je to inak značka Only. A poslednú vec, ktorú tu mám, sú čierne čižmy a tie si rovno dám zajtra do Hallštatu. A dnes som mala Agi, tak to budem tak striedať. Ja som si tým tak prehriata z toho, ako som unavená. Už som fakt taká, že aj mi teraz zima, som unavená a no nič, potom to video si idem pekne lahnúť. Na to musím asi roztrhnúť. No, nemusím. Tieto čižmy som si kúpila pred asi možno 3 rokmi z About You a sú super také bagadžoidné, ale už sú také, že by som ich mala zameniť, lebo už celkom sa mi už tieto čizmy kazia, ale inak fakt úžasné, takže ak ich nájdem, tak si určite kúpim, ale nie je moc vidno, ale túto sú takto už poničené, aj tieto, ale nie úplne, ale o chvíľku by už trebalo upgrade. A to je vlastne všetko, čo sa mi zmestilo do tohto mini kufríka. Samozrejme, keď som tento kufor zapínala, tak som musela úplne na silu zapnúť, sadla som si naň poriadne so všetkou mojou váhou, dala som toho všetku svoju silu, až tak som ho zapla. Takže tento štýl balenia nie je taký, že zip, vôbec nie. Je to boj a je to kardio.
nachádzame sa v Hallštate, je to nejak asi možno hodinku a pol od Salzburgu. A nakoľko my sme išli vlakom, tak to trvalo celkom dosť. My reálne cestujeme od rána 7:11 až do nejakej 11 sme cestovali. Dokopy zo Salzburgu sme mali asi nejaké 4 prestupy a celkovo nebolo to ľahké, ale stalo to všetko samozrejme za to. My už síce KO, ale ideme ešte sa popozerať po Hallštate, potom ešte večer pôjdeme, keďže sme teraz vo vianočnom období, tak to bude večer ešte magickejšie. Dávam to trošku dokopy, lebo predsa poznáme, keď cestujeme, tak sme celý taký, no proste som celá masná, celá zlá, vlasy mám zapletené, no proste už je mi veľa. Napadla mi taká jedna myšlienka ohľadom cestovania a tohto všetkého, lebo ja milujem cestovanie a je to také, že je pravda, že cestovanie teraz o mnoho viacej prioritizujem než nejaké iné veci, ktoré by som mala prioritizovať, ale mne to takto vyhovuje a stojí mi to za to do konca života. A to neznamená, že niektoré iné priority nebudem mať, mám ich, len nie je to úplne teraz medzi tými úplne prvými, ako je teraz cestovanie a moje vnútorné šťastie. Chcem povedať toľko, že pokiaľ máte tú možnosť, tak cestujte, aj keď to je niekde blízko, ale aj po Slovensku. Tak veľa pekných miest je na Slovensku, fakt, že nespočetne. Ja sa na toto celkovo pozerám tak, že inak dnes som si na svoju kamarátku v tomto ešte viacej tak spomenula. Ona sa pozerá na toto video, ona vie, ktorá to je. A my si tak hovoríme, že nikdy nebudeme mať napríklad, že ona má teraz 23, mám 24 a proste, že sme boli v Barcelone. Dobre, mala som rok tedy menej, však to bolo v marci, ale že proste sme zažili tú dobu v tom danom veku v Barcelone. Dneska som mala takú myšlienku, že my sme boli aj v Taliansku, ja som mala koľko, 21, mala 22 a boli sme reálne v Taliansku a také to bolo, že wow, že to sú spomienky, ktoré vám nikdy nikto v živote nezoberie. Takisto je to aj so znalostiami, to vám nikdy nikto v živote nezoberie. Ja si tieto spomienky veľmi vážim a takisto, že môžeme aj takto s mojou mamou cestovať. My sme spolu také parťačky, my sme už precestovali spolu celkom dosť a je to super.